Přátelé, vítam vás v novom roku 2026. Stále sa nachádzame v mestečku Split, dneska je krásne slniečko a dokonca je aj teplúčko. A ideme si dať niekde kavejku a pozrieť sa ku moru. Dúfam, že bude niečo otvorené, lebo fakt mám na tú kávu chuť. My ináč sme si od začiatku tripu tohto ešte nedali kávu. Tento Luxor je otvorený. Áno. A tuto na tomto námestičku bývajú koncerty živé. A ideme si pozrieť tento veľký vianočný stromček, čo sme tu včera videli. Ale dneska je fakt príjemne, ale idú mraky, bude liapac. Ide búra. Tuto majú veľký vianočný strom v tomto paláci. Kokos, divaj, jak to je zošrobované tie. Vieš, to normálne zreštaurovali, to rozobrali, alebo jak to bolo popukané a to zložili. To je brutálne, tie kokos. Ja som stromček, to je najväčší vianočný stromček, podľa mňa tu centrálny asi, vieš. Majú zaujímavé ozdoby na ňom, podpivníky. Ale hej, tu sú nejaké odkazy napísané. To je pekné. Vidíš, reťazky. Krásny stromček náhodou. Lololo, Vincero, Vincero. Tu je takáto väža, ktorá nemá strechu, ale je tu dobrá akustika, tu by sa na gitare dobre hralo. No, a Dáme beatbox. No, takže sme vstúpili ešte do podzemia Splitského a pozrite sa, jak to tu majú krásne ozdobené všetko. Proste mysleli na tú výzdobu do posledného puntiku. Ale toto je podľa mňa to podzemie, čo je vedľa odkryté. No? Že toto boli vlastne tie ako keby podzemné priestory celého toho mesta. Nie, to bolo pri zeme. A tak tu mohli, vieš, mať skladovať ryby, kone a takéto, vieš? Že také technické priestory. Otrokyne tu mali. No už vychádzame na promenádu Riva. Fú, kaviarničky sú otvorené, všetko. No, na promenáde sme si zase nedali kávu. Už asi 10. krát, čo sme tu na Splite, sme si proste nedali kávu, pretože je to tu úplne nafulované. Nie všetky kaviarne a reštaurácie sú otvorené, takže je to také dosť nafulované. Tak ideme hľadať nejakú kaviarničku niekde popri mori, kde by sme si mohli v kľude dať kávičku, lebo sme sa rozhodli, že si proste tú kávičku dneska dáme. Presne tak, niečo nájdeme. Kristýnka nás teraz vedie v tej drahej bunde. Všetci sa po nej obzerali, že čo to je za Ruska v drahej bunde. Je tu docela problém, priatelia, si dať kávu, pretože všetko je plné, ale zapadli sme do takejto pašty, tu pri mori, hrá tu príjemná hudba a povedali nám, že tu sa môže iba jesť, že nechce sa tu piť káva. Ale tak sme sa rozhodli, že sa najeme. Objednali sme si fajnotnú neapolskú pizzu. Kristýnka si objednala tiež takúto fajnotnú. Tybike. Ňam, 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 ňam. A tuto máme ty kokso šalacík. Čo to poviete, Mr. Moravčík, bolo to dobre? Bolo to výborné. A teraz príde tá postgastrálna demencia, že nás vykotí. Dúfam, že stihneme prísť na náš apartmán. Ale bolo to vynikajúce, takže odporúčam. Ja si tiež myslím, čo sa týka pomer cena a kvalita, obsluha výborná, pán si pamätal všetko z hlavy. Takže sme sa dobre napapkali a ideme si dať trošku šlofička, jak sa povie. Přátelé, 2. januára tu kvitnú ľalie. Ty kokos. To len by the way také dôkazy o tom, keď nám strašne naši známi hovoria, že prečo chodíme do Chorvátska v takéto zvláštne dni, kedy by už normálne človek povedal, že sa to neoplatí. No dnes ráno trochu popršalo a potom prišla jar, pretože včera bola zima a dneska je také teplo, že som taký dopotený, že sa musím vyzliecť do mikiny, ale už mám asi tak 100 metrov od auta. Je to extrémne. Takže sa povyzliekame a ideme niekde na výlet. Ideme smer náš obľúbený Omiš. Pôjdeme pozrieť konečne na ten starý hrad, pretože sme sa posledne na nedostali, tak sme si povedali, že pôjdeme si ho pozrieť. Kika ma upozornila na Golf Cabrio, okolo ktorého chodíme už 3 dní, asi 16 krát. Nevšimla, že to je Cabrio. Fuj, ale po 3 dňoch lenošenia prechádzka do kopca je docela náročná. Naštartovali sme auto tesne pred výletom a normálne tu po ulici sa prechádza páv. A dívame sa, že tu ich je asi 6, aha, tam je páv.
Normálne, ja si čvrknem. Pozrite sa, priatelia, pávy. Len tak voľne. V prírode, aha. To som v živote nevidel, že to je normálne, sú tu na voľných asi 10. Tu sú samičky a hen tam je samček. Jeden, druhý, aj tu je veľký. OK, takže vyrážame niekde smer Omiš, dneska je neskutočne teplo, krásne. Prišla jar, priatelia, úplne úžasne. Tu pozrite sa, mandarinky sú na stromoch. Takže paráda. Zastavili sme sa na Dúče. Troška sa mraky prihnali, ale teplota stúpla na nejakých 15 stupňov. Čakám, že za chvíľku príde sem toto oko, lebo takto idú tie mraky, takže mierime na Starý hrad do Omišu, ale nedalo nám sa nezastaviť na tejto jednej z najkrajších pláží tu v okolí, pretože je tu piesková pláž za mnou, je tu pieskové dno, čiže vidíte tú čistú vodu a to krásne pieskové dno. Toto v Chorvátsku málo kedy vidíte, väčšinou je to kamenisté a tieto pláže v okolí dedinky Dúče. Tunak máme Omiš, sú takou lukratívnou vecou, ideme na molo. A je to tu fakt krásne, priatelia. Hen tam je hojdačka, pozrite. Tu je hojdačka v mori. A je tu krásna cyklotrasa ináč dookola, po ktorej naozaj môžete sa bicyklovať od Omišu podľa mňa až do Splitu po celom pobreží. Takže ideme na toto krásne molo, na túto krásnu lavičku si užiť trocha príjemného počasia, pretože 2. januára, priatelia, je 15 stupňov. A všetci naši priatelia sa chytali za hlavu, že prečo ideme do Chorvátska. A že ja to Chorvátsko nejak nezmyselne milujem. Áno, mám to tu fakt rád. Aj tuto strelali. Rozmýšľam, či to bol ohňostroj, alebo tu niekto robil. To bol ohňostroj? Áno, strelali. No, to boli ohňostroje. Ohňostroj bol v skutku nádherný. A pozrite sa, normálne mi to zobralo slova, priatelia. Svetlanka si tu fotí, Tibik sa k nej nežne približuje. Juj, láska kvitne v každom veku. Juhu. Every day is my dream. Da, da, da. A teraz sa potknem a dzignem do toho mora. Priatelia, povedzte mi jedno. Není ten život krásny? S dobrými ľuďmi tráviť dobré zážitky ma strašne baví. Dajte do komentu, že čo máme pre vás preskúmať na ďalších tripoch a všelijakých tých našich cestách, necestách. Pretože nás čaká v januári strašne veľa povinností, čo sa týka januáru, februáru a všetkého možného, ale potom zase pôjdeme cestovať, pretože chcem zažiť aj tie kempovacie veci, chcem zažiť to Chorvátsko aj inak ako po hoteloch a luxusných ubytovaniach. Chcem to zažiť v strešnom stane, v karavane a pozdravujeme Danteho, určite sa aj spolu niekam vyberieme. Takže juhu, pokračujeme v tomto výlete, ideme smer Omiš. Omiš je tam za nami, ideme hore na tie vyhliadky, juhu. Priatelia, takže dostali sme sa niekam pod toto obrovské bralo. Tu vidíte proste ako sme vysoko, brutálne vysoko sme. A ideme tam na hrad, tam je vlajka. Ale neviem, či ten chodník tu bude fungovať. Dneska je tu taký vzduch. Úplne ako na jarke by sme boli. Lebo nejak tu spravili tento chodníček tu není, je to trošku ďalej. Aha. Prečo si niekto donese sem loď? Keď sme tak 300 metrov hore vo výške. Ideme, priatelia, Tibik uznal, že nejakým spôsobom sa tu musí dať dostať. Ale červenú nevidíme, takže ja si neviem predstaviť, kade sa tam ide, tam sú tie zatarasy, ty kokso. Dobrodružstvo začína, našli sme značku červený koliesko. A ideme. Predpokladám, že to bude tak 850 000 schodov, pretože priatelia, je to tam hore. 12 minút po schodoch. 200 výškových minút. Šlapeme, priatelia, tu už je nejaká mini pevnosť. No a hore je maxi pevnosť, ale neviem, ako prejdeme cez tie ploty. Fuj, ale po 3 dňoch pitia jahodových nápojov a ležania na gauči je to docela
zaberak, priatelia, toto vyšlapať, ale pozrite sa na tú výšku. To more, to je krása. Povedal som si, že keď bývate tu a idete dole do obchodu a zabudnete si peňaženku, tak je to fakt, že minži. Priatelia, začína tá náročnejšia časť výpravy. Dik. Juhu! Takže sme na rozcestníku Tiborovej 12-minútovej cesty. Už je z toho 30. Už je z toho 30 a ešte 15 nás čaká hore do tých skál. Ale pozrite sa, ak sme vysoko, akože. Vy ste ale bačkori. Hej, však ja som rád, že sme prebehli srdiečko. Som chcel presne takto začať nový rok. Zdravo, na čerstvom vzduchu. Nevyfajčil som ani jednu cigaretu, ani za celý tento trip. Lebo som si ich zabudol v aute. A už som povedal, že nechám tie cigarety za sebou. A kde sú? A stretli sme Čechov. Tak nám povedali realitu tohto krutého výletu, ktorý sme si random vymysleli. Ale sa mladé žaby zadýchča. Srdce energetiakmi, tak potom sa čudujú. A prečo ich stále piješ? Neviem, lebo už mi to je jedno. A my máme o polstoročie viacej a najlepšie... sme dodrbaní zo všetkého a ideme tu bez kamzika. Áno, sme normálne bežali s Tiborom hore. Už som zahrial pohlavný út, tak bežím. Sme zahriali podrážky. Strašne rád na Vianoce alebo na Nový rok chodím na hrady. Znova sa mi to podarilo. Priatelia, ale aj v tejto výške pozrite, stále je zelená trávička. 2. januára hore fučí, počujem to na tom hrebení. No, prepol som sa na mikrofón, priatelia, pretože tu už fúka brutál, sme na tom brale, proste je to nádherná turistika. Niektorí členovia výpravy už síce nevládzu, ale dostali sme sa až hore. Začína tu brutálne fúkať, je to tu, vidíte, normálne od vetra, od vody. Jak tu prší, už je tu kosodrevina. Začína. Musíte si tu dávať trošku pozor aj na nohy. Ale poviem vám, že je to turistika, ktorú zvládnete aj s deťmi. A ak sa nachádzate v Chorvátsku, prepáčte, že fučím, som starý pes a som tučný. Ak sa nachádzate v Chorvátsku na Vianočné sviatky alebo novoročná turistika, je to ideál, pretože tu na hore je to krásne, wow. Zase som nezobral tie nálepky Royal Chrom. A to by ma zaujímalo, kto tu mal bránku a do čoho. To bola asi nejaká informačná tabula. Je to sranda, že z tejto strany, vlastne zo závetrnej, pozrite sa, aká tu je tráva. Normálne ako perina. Ty kokos, a stromy, zrazuje tu les. Z druhej strany bola čistá skala a tu je normálne les. A kde je ten hrad? Ty kokos. Juj. Nebadujem, že sme sem šli, už vidím starý hrad. Takže vylezeme naň a pozrieme si. Juj. Samozrejme, stále sa musíte držať po červenej značke. A pozrieme si ten výhľad na mestečko Omiš. Možno dovidíme aj na Makarsku. Přátelové, zdravíme vás z obrovského skalného 300-metrového brala. To sa nepodarí len tak hocikomu. Ináč sme tu nestretli ešte žiadneho Chorváta, iba samých Čechov. Áno. Fúka mi na vajca. Na ten hrad, ale je brutálne zakotvený. Asi to kotvia normálne lanami tú stavbu. By to držalo pokope. Fakt tu sú normálne lana. Je to brutál. Brutálna výška. A stretli sme turistov, ktorí boli ešte na hentom brale. Takže to bolo, že odtiaľ je vidieť, že jedno bralo, ešte jedno a odtiaľ, že je úplný výhľad. No ale my sme není až takí turisti. Osobne som si to predstavoval, že je to... Prepáčte, že tak dýcham. Osobne som si to predstavoval, že je to o mnoho menšie toto. A je to pomerne veľký hrad. No jasné. Tam sa chvíľu schováme v závetri. Ti vrajím, že tam je jaskyňa, to sme od spodu sme ju pozerali. To nie je jaskyňa. Aha, hej, dívaj. Hej, tam je nejaká jaskyňa. Aj tam dole je, no. Tu dolnú sme pozerali, no. Hento jaskyňa není, to je iba diera urobená do tej onej. Ešte som zobral ten mikrofón. By ste tu z toho nič nemali, priatelia. No, postupujeme do hradu starého. Toto bol pirátsky hrad.
a slúžil na to, aby sledovali lode obchodné, ktoré sa plavili po Jadranskom mori a oni ich prepadávali alebo brali výkupné. A tu bola tiež lanovka, to je preto zakotvené, ty vole. Majú tu kamerový systém, hore na tú väžu ideme. A to bol pomerne veľký hrad. No tu majú normálne natiahnutú lanovku. Ty vole, to je výška. Čo ti to dáva? Som rád, že Chorváti nemajú soláre a henten má celú strechu od solárov. A hen tam je nejaká cestička. Aha, tam je ten vysielač, že sme boli, Tibi. Tak nejde na kraj. Kde je ten vodopád? Nie, ešte To je tam? Aha, tam je tá socha. Človeka strašiť. Tam je tá socha. Odtiaľ sme videli cez celú tú roklinu. Aha, to bol lazen. To ide po tej ferate? No dobre, feratu som si rozmyslel v najbližších letech. No a ideme do hradu. No a vstupujeme na hlavné nádvorie. Lord Tibor. Ale majú tu studňu. Ty vole, to koľko musí byť hlboká tá studňa? A to tu je veľké, počúvaj ma. A miešačku tu majú. Tu je normálne bol hydrant. A tu bola ručná studňa našrobovaná. Normálne pumpa, aha. Áno. To na zimu asi zhadzujú, aby im to nezmrzlo, vieš. Keď sme boli normálni, tak si zoberieme ruksačík a kúpime si potraviny a nejaký proviantík a tu si vypijeme. Ale očividne to tu renovujú. Je tu posedenie. Tunak to vyzerá, že bolo okno alebo nejaká pec. A tunak je nejaký obytný priestor. A rastie tu vinič. Ale možno, že cez sezónu tu niečo predávajú. A kade sa dá dostať na hentu onu? Ja idem hore na hrad, v Šatelove. Kokos, neviem si predstaviť, ako tu žili tí ľudia v tom stredoveku. Že vlastne to bolo úplne odrezané od veškerého sveta. Neviem si predstaviť, keď sem vynašali to jedlo a to všetko. Tu sme na takom ďalšom nádvorí. Ono je to tu zrenovované. Ale akože fakt mali rozhľad, keď sa tie lode tade to plavili. Tak oni zbadali loď, niekde tam ďaleko, dali znamenie a kým tá loď prišla, oni ju chytili. A tu v Cetine rieke, tu je ústie Cetiny, mali takú zeď, alebo taký val, kde len ich omišské pirátske lode preplávali a keď ich niekto naháňal, tak narazil do toho a sa potopil. Jaký som múdry. Aha, tuto mali také priekuky, ktorými liali smolu na poprípadných útočníkov. Ty kokos, tu je to parádne. Ty vogo. Keby som mal sviečku, si tu aj zakúrime. Počkaj, dajte do komentu, že či natočíme prespávačku tu na hrade. Čo ti pere? By sme sa tu v noci možno aj dosrali, ale to sú také kamienné schodiky? Hej. No ty vogo. Ja som zase nezobral tie nálepky, bože. Fuj, ty akože, ten rebríček je taký vachrlatý. Ty kokos, tí piráti sa tu s tým nesrali. Ale počkaj, ten mramorový výlez je brutálny. Ty kokos. Priatelia, dokázali sme to. Pozri, nás nám bije koľko čajek. Dali sme to, priatelia. Dali sme to s Tiborom až sem, baby sú ešte dole. Dali sme to. Juhú! Dvaja dementi, ty kokos. Úplne. Za chvíľu nám vyjde slnko, priatelia. Ja si s vami takto môžem porozprávať 2. januára 2026 na novoročnej turistike.
Nachádzame sa na Starom hrade nad mestečkom Omiš, tu na Piráti proste kontrolovali všeho všudy obchodné lode a dali sme to. Sice sme frfľali, je to dosť akože vysoko, lebo je to nejaká 1000-ka nad morom a keďže sme šlapali od mora, tak to je akože 1000-ka do kopca, ale je to úplne úžasná turistika a nádherný pocit. Troška tu fučí, dole bolo 14,5 stupňa, skoro 15 a teraz tu je tak, že je tu zima. Ale dole už tuto asi 100 metrov bolo úplne v pohode, ale čakám na to modré nebo, kým sem dojde, aby sme si spravili krásne fotky, priatelia. No a samozrejme, čo si povieme do Nového roka? Do Nového roka si musíme povedať, treba turistikovať a nedávať si nejaké nezmyselné predsavzatia, skôr si dať také reálne veci, že dať si nejaké ciele, aspoň ja si dávam ciele, s Tiborom sme si dali nejaké pracovné ciele, dali sme si nejaké osobné ciele, že treba trocha aj z toho brucha zhodiť, ale netreba to robiť tak, že teraz budeme spávať vo fitku, pretože v januári si nemáte budovať vo fitku nejaké nové priateľstva, lebo je možné, že tých ľudí už nikdy neuvidíte. Takže s touto múdrosťou sa lúčim s vami zo Starého hradu a zase budeme šlapať dole a vyberieme sa ešte na jedno putnické nádherné miesto. Priatelia, už sem ide to modré nebo, to slunce sa sem približuje, to je nádhera, mňa to proste baví, mňa baví cestovanie. Ja keď cestujem, tak žijem. A žite, cestujte a keď máte nejaké peniaze navyše, tak určite vám doporučím cestovať, nekupujte si zbytočné nové auta, plechovice, ktoré za 5 rokov stratia hodnotu, kupujte si zážitky, priatelia. Ja si myslím, že si povedal všetko. Povedal si to veľmi dobre. A hlavne ide o tých ľudí, ktorých máš okolo seba, pretože aj s nimi môžeš takéto zážitky dosiahnuť. A je to o to krajšie, keď sa skvelá partia dá dohromady a rozhodneme sa pre takýto spontánny výlet alebo dovolenku a nemáme nejaké predsudky alebo predsavzatia, že prečo by to nemohlo byť, lebo potom človek zažije takéto krásne chvíle s dobrými ľuďmi a to je ten zážitok na celý život. Kúpiť sa dá všeličo, ale toto si človek nekúpi. Ako hovorí Davidko, Watch More Sunset, je človek jeden z ľudí, ktorí ma priťahli k tomu točiť videá a možno aj viac cestovať. Už to ide, priatelia, slniečko. Dole na splite svieti slnko, aby sme sa vybrali do hôr, kde sa držia mraky, lebo keď sa pozriete tu na hore, toto pohorie je myslím, že už 1400 a tam už sa fakt tie mraky držia, že už to je brutál. Ale oproti nám je ostrov, že? Áno. Přátelé, takže opúšťame hrad, starý hrad hore v Omiši a je tu studňa. Juchu. Tuto mali aj ručnú studňu, ináč ty vole, keď tu ručnou studňou vyťahnú vodu, tak to je akože v prdeli, to si... To je iba zásobník. To si neviem predstaviť. Aha, že to ako dažďovú, že by zachytávali. Zakývajte. Normálne ideme do Majera. Do Majera, dole. Na Lietavskú stranu musíme zísť. Šlapeme naspäť, priatelia. Už nám vychádza slniečko, takže zvyšok dňa bude nádherný. Pozrite sa na to, jak to pomaličky krásne prichádza sem, to modré nebo. Rozhodol som sa, že budeme viacej turistiky dávať tu na v chorvátskych horách, lebo je to krásne. Kope dostal. Je to tu fakt nádherné a u nás, keď je proste pol metra snehu a minus 10, tak tu je proste 13 stupňov a tá turistika v tých 13 stupňoch je taká ideálna, že človek sa ani nespotí ako prasa a myslím si, že cez leto, keď sme tu boli, tak tá turistika je až taká, že neviem, no v tom teple to není úplne dobre loziť po horách, čo sa aj týka aj hadov, aj všetkého možného. Teraz je to tu úplne safe a tie borovice sú prekrásne. A tie výhľady. No ideme dole a ideme ďalej pokračovať vo výletoch. Modlíme sa k Pánu Bohu, aby zajtrajší deň bol takýto krásny a užijeme si ešte aj zajtra. Ak bude zajtra pekne, pojeme na Krku. Tebík vraví, že dívajte na ten kontrast, už vyšlo úplne slniečko. Tak sme to trochu zle načasovali, to meteorologické, priatelia. Vyšlo slnko a dívajte, ak sme ešte stále vysoko. A ten kontrast, a tam niekde koza solárna bleči. Je to nádhera. Je tu fakt teplo, normálne som spotený, som v mikine a som spotený jak blázen. Pozrite sa, túto kvitnú kvietka. V takejto výške. Žlté kvietka tu kvitnú, zelená tráva. To je normálne... Čo vám poviem, priatelia? Baví ma to veľmi toto. A môj sen je tráviť niektoré mesiace v roku
tu na Chorvátsku, pretože to mám blízko a o tom, keby sa vo firme niečo udialo, viem odbehnúť. A preto chceme trošku aj ja, aj Tibor tú prácu premiesniť viac do toho online, ktorý robíme. Čo sa týka nejakej videoprodukcie, marketingu a takýchto vecí. Pretože vieme pracovať aj z iného miesta ako priamo z kancelárie a tým pádom aj zdravšie žiť, pretože ten vek človek neopláchne, roky pribúdajú a život uteká pomedzi prsty a treba žiť. A mne nevadí veľa pracovať, ale chcem aj žiť a nepotrebujem na to ani veľa peňazí. Keby ste videli to, čo teraz vidím ja, tú nádheru, to sa nedá nakamerovať. Pozrite sa, tam na tom hrade sme boli úplne hore. A pozrite sa na tie bralá, na tie zelené borovice. To je proste... Ja viem, že sa opakujem, ale je to niečo nádherné. No a zišli sme dole do nášho milovaného Omišu a ideme si dať kávičku do plážového baru, pri ktorom sme nedávno zbierali mince. Ja že chceš ísť do toho hotelového? Tam som chcel, ale som zbadal, že toto je otvorené. Lenže vo vnútri je asi plnka. Priatelia, je to tu nádherné, úžasné, milujem to tu proste, budem to opakovať 100-krát. Dali sme si kávičko, práve pomaličky zapadá slnko a ideme tam medzi tie bralá, ideme do kláštora, myslím, že to bol nejaký benediktínsky, nie kláštor, ale nejaké sväté miesto to bolo, takže ideme sa tam pozrieť, my už sme tam boli s Kiko, ideme to aj Tiborovi ukázať a potom pôjdeme naspäť po pobreží do Splitu. Priatelia, kaplnka a hore je 200 metrový vodopád. Skúsime sa k nemu dostať. Už síce zapadá slnko, my ideme doprava a tu je Rencik. By ma zaujímalo, za koľko sa tu dá kúpiť takéto auto. Renault 4. Úplne pôvodný kus. Vyzerá, že je kompletne nelakovaný. To nás tu, nikde nás veteráni neobídu, priatelia. Staré auta sú proste súčasťou nášho kanála. Tu nahrajú chlapi petank a očividne ich to riadne baví. Tu keď prídeš na jar, tak v strede tohto kvitnú lalie. To sú všetko lalie, hento zelené. Prichádzame na sväté miesto svätého Leopolda. Je to tu... Ale je to fakt monumentálne miesto, priatelia. Aj keď toto miesto už na tomto kanáli je, už sme si ho tu natočili, ale zobrali sme sem aj Tibora s Lanou, lebo je to tu také magické miesto, za mňa jedno z takých zaujímavých miest, ktoré som v živote navštívil. Tieto putnické miesta sú nádherné. Pozrite sa, sú kvitnuté kvety a to je miesto, povedzme si, že je to dosť v skalách, že sem moc slnko nesvieti. Tá voda je tak čistá, nádherná. A tu na lalie už nekvitnú, ale dole v Splite boli lalie rozkvitnuté. Ale kvitnú tu kvietka. Mistr Moravčík, ideme sa pomodliť za našich priateľov? Áno. Poďte, zoberiem vás do skalného kostola. Takže už sme tu, priatelia. Musíme tu byť ticho a zachovať tu taký pokoj duše. Hore je kríž a chorvátska vlajka a tu sa konajú sväté omše. Je to zavreté. Nie, škoda. A možno sa bude dať otvoriť, možno to nebude zamknuté, lebo svieti sa tam vnútri. Ale jaj sa, niečo tu dávali, ale toto... Tá socha tu nebola. No, to je nové tu. Kokos, priatelia, keby sa dal vzduch premiesniť na video, tuto vôňa z kvetov, borovice, vôňa borovičky, to je taká naša typická slovenská vôňa. Ale asi máme smolu. Zamknuté. Aha. Keď sme tu boli, tak dalo sa ísť aj dnu. Hej? A tento zvuček je na čo? My sme išli len dovnútra. Přátelé, takže rozhodol som sa na tomto svetom putnickom mieste zapaliť sviečku za všetkých ľudí, ktorí už nie sú s nami bohužiaľ na tomto svete. A je to krásne, že tu sú sviečky aj zapalovač, ktorý síce nefunguje a funguje. Nefunguje.
skúsime iný. Ideš prispieť? Takže zapálime a prispiejeme tu nejakou mincov na to, že naozaj sa mi páči, že tie sviečky sú tu zapalovače a ľudia to neukradnú. U nás by to ukradli, ale nič proti Slovákom. A ja chcem zapaliť. Škoda, že je to zavreté, lebo je to tam krásne. Ja som vždy, keď som bol dieťa, som zapaľoval tie zhasnuté. Dneska nefúka, takže budú tu krásne polystyren. Budú tu krásne svietiť. Je to vidieť, že o kus rýchlejšie sa tu stmieva za tými bralami. Snažíme sa dostať k tomu vodopadu, ale je to asi tade to nemožné. Našli sme tu nejaké pozostatky asi starého mlyna, lebo toto tu vyzerá byť celé vybetonované. A asi tu bol starý mlyn. A ideme ďalej do buša. Stále pripomínam, priatelia, že je 2. januára. Vy ste boli v obraze. Jak to tu vyzerá, všetko zelené. Cestujeme už do Splitu, priatelia, do nášho obľúbeného City Center One shopping center. Ideme niečo zjesť, ideme na záchod a ideme si nakúpiť niečo do apartmánu. Ale máme 5 hodín a ešte je takto vidno. Je to poriadny rozdiel od nás. U nás o 5. už je hodinu aj 15 minút tma a tu máme ešte nádherný sunset. Slnko zapadlo, je úplne jasno, je 13 stupňov. To je proste úžasné, priatelia. Toto video bude len o superlatívoch. Je to krásny trip, takže ak sa niekto pýta, či sa oplatí ísť na Silvestra alebo na Vianoce do Chorvátska, jednoznačne áno. Súhlasíme. Takže ideme vyložiť ešte, čo máme. Ja čekám doraz. A už sme v našom obľúbenom City One Center obchodiaku. Áno, Kika už zavetrila, že môže shoppingovať. Chceli sme sa ísť iba najesť a kúpiť si nejaké potraviny, ale že viete, čo je to vpustiť Kiku po novom roku do obrovského obchodného centra, v ktorom sú zľavy a veľa obchodov, to nedopadne dobre, budeme tu tak do 10. No povedali sme si, že nezadelíme McDonald, ale zadelíme miestny food, pri ktorom nebola žiadna rada a pozrite sa na to. Hranolky so syrom. Pozrite sa na ten burger. Ty kokos, sa dožereme jak také telce. Dali nám k tomu aj príbor, chvála Bohu. Iba vidličku, ja by som chcel aj nožik. To nezjem bez nožiku. Ty bych zhodnotil, že je to lepšie, ja zatiaľ koštujem hranolky. Hranolky so syrom a so slaninou, výborné. Aj keď asi je to polotovar. Súdiac z Tiborovho nadšenia, je to fakt dobré. Ja som bez slov. Ja chcem nožik, lebo ja sa celý zababrem. Som kao. Zožrali sme hamburger, zožrali sme hranolky so syrom a so slaninou a do toho Tibik objednal 2 cheesecakey. Došla postgastrálna demencia. Sme úplne hotoví. Takže sme si kúpili ešte víno a ideme naspäť na ubytovanie.